Nové zámky, vítajte na Kaufland detskom festivale. Bude to niečo, čo vôbec neočakávate a máte sa na čo tešiť. Toto je skvelá atmosféra tu v Nových Zámkoch. Vítajte v Pakistane. Páčia sa nám rôzne atrakcie, napríklad kolobežky. Dojím kravičku. Smejko a tanculienka! Prajeme Kauflandu všetko najlepšie kým 25. výročiu. Kauflandu prajeme veľa zákazníkov. A všetko najlepšie, nech sa takto drží aj ďalej a je veľmi dobrý obchod. Produkty z Kauflandu sú veľmi dobré, ešte aj cére veľmi chutia. Nech si udržujú naozaj tú jednotku v tej čerstvosti a tej kvalite. Spokojných zákazníkov, ja tiež nakupujem v Kauflande. Každý týždeň prelistujem leták, vždy si urobím screenshot, čo potrebujem kúpiť. A veľa spokojných zákazníkov. Všetko najlepšie Kauflandu. Čaute! Nové zámky! Bam, ťará! Nové zámky, ďakujeme veľmi pekne za fantastickú atmosféru.